Ako idú dohromady 300-ročný mlyn, voľnovom bývaný, no a nás nejakým spôsobom oslovil, a mladá kreatívna dvojica. Mali ste nejaký plán, že chcete chalupu a chcete rekonštruovať, alebo ste hľadali niečo? Nemali sme taký plán, ani sme nehľadali nič. Jednoducho to prišlo nejakým spôsobom samé. Si vás našla tá chalupa? Áno, áno, doslova. Na chalupe v nedeľu o 16:50 na Jojke.